Vítajte pri premiére programu s názvom Kefan. Celý tento program je v podstate jedným velikánskym experimentom, keďže treba povedať, že nič obdobného zatiaľ slovenský éter nepozná. Ako tento experiment dopadne, to do značnej miery záleží práve na vás, teda na našich poslucháčoch. Kefan je totižto doslova závislý na podpore poslucháčov, na mysli mám priamu podporu, teda na vašich telefonátoch a mailoch. Už dávnejšie sa začali v rámci programu Love in Fun objavovať aj príspevky, ktoré bolo ťažko zaradiť do spomínanej citovej, emóciami priamo kypiacej relácie. Reží o príspevkoch s výdatným nádychom erotiky, sexu alebo o príspevkoch, ktoré, ako to povedať, hovorili veci z mosta do prosta, bez servítky a bez okolkov. Ako také sa teda stali pre Love in Fun jednoducho neodvysielateľnými. Všetko zlé je však na niečo dobré. Ďakujeme za inšpiráciu. Dnes už vo Fan rádiu nemusíme o veciach okolo erotiky a sexu chodiť po špičkách. Dnes je tu Kefan, kde síce nebudete počuť žiadného sexu, uro, psycho ani iného lóga, ale kde sa budeme naživo rozprávať na tému súvisiacu s intimnými chvíľami medzi mužom a ženou, mužom a mužom, ženou a ženou, ženou a mužatkou a mužom a ženatkou. Skrátka, v každom vydaní Kefanu sa budeme zaoberať jednou hlavnou témou, budeme diskutovať, hodnotiť, budeme sa tešiť a kritizovať, baviť sa, no ale po niektorí určite sa budú aj žehnať a možno aj prelaďovať, ale to už ako si patrí k životu a k erotickému experimentu zvlášť. Tešíme sa, ako nám pomôžete kráčať neprebádanou pôdou slovenskej rozhlasovej erotiky. Hurá! Naše telefónne čísla poznáte, ak nie, pripomenieme, mailová adresa je kfun@fanradio.sk. Volať už môžete prakticky hneď, ešte nesmiem zabudnúť predstaviť dvoch telefonických terapeutov. Sú to naši dvaja telefonicko-sexuálni rottweilery. Docent Hormón, servus. Čauko, ahojte. Dobrý večer. A inžinier Vagimír. Ahojte, čaute. To sú teda tí dvaja chalani, ktorí sa s vami budú rozprávať na rozličné eroticko-intímne témy. Čo je ešte dôležité, telefóny a nielen tie nám vždy v stredu v noci bude dvíhať naša sporoodetá telefonistka. Prijali sme ju len exkluzívne pre túto reláciu. V iných denných programoch Fanrádia sa údajne necíti dobre. Privítajte masochistku Lauru. Dobrý večer. Som masochistka Laura. A budem tu dvíhať telefóny. Tak pán docent a pán inžinier, ako sa cítite pred premiérou? Super, pohoda, jasne. Je to fantastické. Sice trošku teplo, ale... dá sa to vydržať. Ale to zvládneme, vyvetráme si tu. Teplo nám je možno hlavne z Laury teda. Povedzme si pilotnú tému, aby sme už nejakým spôsobom navnadili aj našich poslucháčov. Pilotnou témou premiérového Kefanu bude otázka, či skôr taká dvojotázka, či sa my, Slováci, vôbec vieme rozprávať o sexe otvorene, otvorene sa rozprávať o svojej intimite a či je podľa vás takisto potrebné sa o sexe vôbec verejne baviť. Hurá na vec. Pripravení? Ja, hej. Nech sa páči, začnem. Ja vás obdivujem, že nemáte takúto premiérovú tiežku. Ja sa priznám, že pri príprave tohto programu to bolo kadejaké, ale teraz už naozaj nemôžeme cuknúť. Kefan beží! Zavolaj do Kefanu. Hneď! Helani, čo vy takto robíte v bežnom živote? Ja by som povedal, že v rámci sexu ste takí ľudia z praxe. Venujeme sa tomu. Veľmi veľa. Často aktívne. Nebojme sa povedať, že je to taký váš koníček. Keď sa ti práca stane koníčkom, je nič lepšie. Určite. Poďme na prvého poslucháča. Takže máme niekoho na linke. Koho máme na linke? Ahoj, ja som Veronika. Ahoj, Veronika. Odkiaľ voláš? Z Bratislavy. Koľko máš rokov? 20. Veronika, mám na teba jednu otázočku. Vieš sa baviť o sexe otvorene, nehambí sa? No, ale samozrejme. Hambí sa, alebo nie? Nie, nehambí sa. Hambí sa. Takže môžeme sa s tebou rozprávať o všelijakých chulostivých otázkach. No, so mnou samozrejme, že môžete. Takže myslíš si, že ľudia by sa mali viacej rozprávať o sexe, aj verejne? No, vieš čo? Myslím si, že áno, všeobecne, ale niektorí sa rozprávajú viac než dosť. Tak... A priateľa máš? No, mám. Jedného? Nie, áno, jedného. A s ním preberáte? Preberáte sex? Čo by si chcela, no. Čo by on chcel, dajme tomu? No, s ním preberám, hej, preberám. Aj keď dobodáte, dáte si voľaký taký terminus technicus, také rezume z toho, rezume. Čo bolo dobre, čo by sa malo zmeniť a čo na budúce vyskúšate? Áno, myslím si, že je to potrebné vo vzťahu. Takže vy máte taký kreatívny sexuálny vzťah. Áno. Stále sa rozvíjate dopredu. Hej. A nechceli by ste to robiť do trojky? Vieš čo, ja akože nie, ale tak on dosť, hej. Hej, a ako pribrali by ste aj mňa? Teba? Tak to, či by chcel kamaráta, alebo radšej kamarátku? Ja, on by chcel radšej kamarátku. Ja kamarátku, tak... To všetci chlapi, to väčšinou. A tak môžeme sa prezdať aj za ženu. Určite. Áno. Docent chá, aby to vydržal istotne. Áno. Ale viacej rozoberáte s kamarátkami sex asi jak s kamarátom, že jak s priateľom, ne? No, tak hej, dá sa povedať. To si poviete tak... úplne všetko. No, ja mu zase nemôžem úplne všetko, takže radšej s kamarátkami. A všetky zážitky tiež nemôže vedieť, čo si doteraz prežila, že?
On? Nie, radšej. Radšej nie, že? A mala si veľa takých priateľov vážnych už? No, vieš čo, to je akože vážnych, myslíš, alebo... Taký, čo ste už šukali spolu, ja neviem, koľko ich bolo. Ja, tak tých je dosť, no, tých už je dosť. Dosť? To je koľko? Dosť? Tak nám 5, povedz. 10, 100? V desiatkách nám povedz. Ne, v desiatkách. V desiatkách? Tých je asi tak 15 najviac. Tak to je dobré. To není až tak veľa. Na tvoj vek ešte. To, no, tak pôjde. Ty taká z tých slušnejších, tých zdržanlivejších, že? Zdržanlivejších. Ja zdržanlivejších, no. A frajer ti úplne stačí? Úplne ťa stačí frajer uspokojovať sexuálne? No, ne. A ak by nestačil, tak... Nejaká nevera sa občas... No, čo by nie, samozrejme. Takže, ja sa z Bratislavy, tak logi. Takže nebereš to ako tabu, tú neveru? No, nie, určite nie. Nedá sa to ani tak brať. A sex s rovnakým pohlavím? No, akože... Nemyslím zvieratá ako ženy. Si to skúsila? No, áno, to viem, jasné. Akože to ma nejak neláka vyskúšať. Bo som ja skúšala a zopakovať si to zase. Neviem, nejak ma ženy nepriťahujú. Nemáš na to dobré spomienky? Akože mám na to dobré spomienky zase, ale tak není ani s kým, ani tak, ves, takže je to také. O čom sa hanbíš hovoriť? O čom nehovoríš? Čo je u teba tabu? Čoho sa bojíš? V sexe? Áno, v sexe. Ja neviem. Všetko preberáš úplne? Tak všetko, áno, ja všetko preberám, dá sa povedať. A ešte taká záľudná otázka, aké polohy máš rada, alebo máš úplne... Vieš čo, mne to jedno. Všetko, čo sa týka sexu, to znese všetko, takže, hej? Takže anal, orál, vaginál, všetko? No, áno. Tak ty si pán šmeker, to je dobre, to sa nám páči. Tak áno. Ďakujeme ti. Ty si nám viacej mohla. To je dôležité, že máš rada sex. No a preberáte všetko s babami, jasné, toto je super. No. Takže dúfame, že nám ešte zavoláš, že sa nám ozveš. Ďakujeme ti strašne pekne. Ďakujeme ti veľmi pekne za príspevok a musím ti ešte povedať jednu vec. Každý, kto sa nám dovolá do relácie, dostane jeden darček od Fanrádia. Áno. Sú to rôzne erotické pomôcky, vibrátory, umelé vagíny, lubrikačné gely, kazety. Čo by si si chcela vibrať, povedz mi? Ja by som chcela vibrátor. Už je na ceste. Ale jaký? Ešte mi povedz. Trošku rozmery, veľkosť a do akých otvorov? 20 cm. 20 cm. Môže byť aj kombinovaný anál, vaginál? Ne. Len vaginál hovoríš. Hej, áno. OK. Takže nezavies telefón. Počas kladbičky sa napíšeme tvoju adresu. Ďakujem ti veľmi pekne. Ahoj, Veronika. Čau, ahoj. Haló, máme niekoho na linke? Dobrý, to je telefón, ja Zuzka. Ahoj Zuzka, ja som Ingve a tu vedľa mňa sedí... Doktor H. Takže ty si myslíš, že je dôležité baviť sa o sexe aj na verejnosti v médiách? Ako všeobecne, ako veľkým zoznámym a príde na to téma, není problém, čo to baví. Úplne všetko rozoberáte, alebo máte nejaké veci, ktoré nechcete na verejnosti, ani s kamarátkami nechceš rozoberať, ani s priateľom? Ako niektoré určite veci... čo sa týkajú čisto mňa, tak o tom sa nebavím, ale takto, že všeobecne o sexe, myslím, že to je úplne v pohode. A vieš povedať aj otvorene to, čo sa ti nepáči, čo je na tvojom partnerovi, čo a máš... Kedy? Podľa toho, čo to je. Tak pri sexe niečo, napríklad, keď sa ti nepáči. Veľkosť jeho sa ti nepáči, alebo není vyholený, alebo niečo. Povieš to otvorene? No, to hej. Hej, bez problémov, nehambí sa. Aj keď vieš, že jemu to môže byť trošku trápne. No, ja sa to snažím tak nejako povedať, že by sa necítil nejako dosť blbo. Dupneš si a povieš a pakuj sa oholiť. Ne. Ne, tak ne. A máš teraz priateľa v súčasnosti? No momentálne teraz nie. A ako riešiš svoje potreby sexuálne? No momentálne neriešim. Má krátku dobu nemám priateľa. Takže len rozoberáte s kamarátkami. Jak by to mohlo byť, jak to bolo. A že jak by si už chcela, tak? Tak nejako. Vedela by si sa aj s kamarátom baviť o sexe, alebo len s kamarátkami? Máš nejakého takého dobrého kamaráta, s ktorým to rozoberáš? S ktorým si nikdy nič nemala, dajme tomu, a rozoberáš to s ním? No, jedného. Ale zrejme on čaká tiež na to, že budete spolu niečo mať, lebo však kamarátstvo medzi ženou a mužom ťažko sexu neexistuje. Alebo máš na to iný názor? Všetko je dočasné. Nie, kamarát a on to tiež berá ako kamarát. A on není 4%? Není to homosexuál? Není. Není? Určite. Je to normálny chalán. Tak potom povedz, ako nám, opíš sa, jak ty vyzeráš. Ja? No. Lebo chceme rozobrať... Či tam není nejaký zádrhel, ten tam musí byť nejaký. Prečo nemáš teraz priateľa, alebo
radšej si to robíš sama, že je to pohodlnejšie a vždy docieliš k tomu koncu. Ne, sama žiadanému. Si to nerobím. Robíš si to sama vôbec? Nie. Aj, nemyslím si, že to by malo taký istý účinnosť, ak si to robím nejakým chlapcom. A koľko máš rokov, povedz nám ešte, prosím teraz? 22. 22 a výška? Výška? 172. A kilogramy? To sme zvedaví. Niekde ten zadrhel musí byť. Povedz nám tie kila rýchlo. 56. To není strašné. To sa dá. To je dobré, to je v pohode. Si zamestnaná alebo študuješ? Zamestnaná. Zamestnaná. V takom ženskom kolektíve alebo sú tam aj chlapi? Aj chlapi. A čo hovoríš na sex na pracovisku? Sex na pracovisku... Je ti to cudzie? Dosť cudzie. Dosť cudzie, čo? Neláka ťa to vôbec. Lebo v našej relácii... V pracovisku tam to nepatrí. V tejto relácii budeme rozoberať rôzne takéto témy, sex na pracovisku a tak ďalej a tak ďalej. Ale nevadí. Veľmi pekne ti ďakujeme, že si nám zavolala. Možno robíš zoologické. Nerobíš zoologické, keď ti je cudzí sex na pracovisku, že tam ti to nesedí? Alebo nejaký taký špeciál? Ne? Lebo všade niečo, všade je ten sex na pracovisku väčšinou teda, ale tak jedine takých pár povolaní je, čo to neprichádza do úvahy. No, neviem. Tak ale porozmýšľaj nad tým. A potom voľa, ktorej relácie nám zavolá, že a možno, že nás už poteší s voľakou príhodou, voľakou skúsenosťou kníhkupectva. No sme radi, že si sa nám ozvala. Ďakujeme ti pekne. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si tam zavolala, ale nepolož telefón, nadiktuješ nám adresu, lebo každý, kto sa nám dovolá do fanrádia, dostane od nás darček erotického charakteru. Máme tu rôzne vibrátory, lubrikačné gely a tak ďalej a tak ďalej. Čo by si vybrala? Čo ti máme poslať? No, keď si to sama nerobíš, tak viem, že ten vibrátor by ťa nepotešil. Možno aspoň tá videokazeta, aj tie sú tam v ponuke, takže keby si chcela, no. DVD. Nech sa niečo priučíš. Videokazeta, no to sme vedeli, že to ti bude sedieť. A jakého charakteru, voľaké sadopraso, alebo voľaké lesbické, alebo... Nebo. Nejaké klasické. Niečo staršie, príbej z kožených nohavíc, alebo niečo takéto, hej? Hlboké hrdlo, či? To môže byť. Ne. My niečo dobre vyberieme, my si to najprv musíme pozrieť, preštudovať a potom ti niečo dobre vyberieme. Istotne budeš spokojná. Si moc zlata. Díky. Ďakujeme veľmi pekne, čau. Že si nám zavolala. Čau, papa. Ahoj zatiaľ, pekný večer. Majte sa. Čau. Máme za sebou telefonát so Zuzkou, ktorá tvrdila, že teda nikdy sama sebe si. Čo si vy o tom myslíte ako experti? Zuzka nás klame. Ja si myslím, že neklame, iba občas nehovorí pravdu. Možno by sme sa na to mohli opýtať niekoho z našich ďalších telefonujúcich, alebo možno, viete čo, chalani, neodbiehajme, nechajme si to ako špeciálnu tému na niekedy, inokedy. Spolu sme tie témy nedávno preberali, koľko ich môže byť tak dohromady? 36. 36, no potrebovali by sme na tento rok 52, ak dobre rátam, toľko máme týždňov. Poslucháči by mohli doplniť niečo. Určite sa nájdu nejaké nové témy. Alebo aké názory. Nech mailujú, nech píšu, SMS-kujú. Dobre, ja teda ešte raz spomeniem naše kanály. kfun@fanradio.sk, teda ako kefan, to je naša tradičná mailová adresa, alebo po prípade môžete nám posielať aj SMS-ky. Naša SMS brána funguje takisto 0904 14 14 12. Heslo je takisto kfun, potom urobte pauzičku a už napíšte ľubovoľný text. Zatiaľ neprišiel žiaden mail, kde by teda niekto tvrdil, že sú to prasačiny, alebo teda, že sa to nehodí do éteru, ale sme pripravení aj odhodlaní aj na takéto. Čakáte aj na taký telefonát, chalani, lebo stane sa určite. Myslím si, že... Privítame všetko, samozrejme. Privítame, samozrejme, budeme oponovať. Názorom sa medzi nekladú. Zahráme si ďalšiu pesničku a potom sa vrhneme opäť na telefonát. Ahoj, som Laura a som masochistka ako remeň. Teraz ako bič. Tak čo, zavolaj mi. Chceš číslo? 02-524-94626 alebo 02-524-91-375. Takže dámy a páni, počúvate reláciu Kefan. Na linke už mám niekoho. Koho máme na linke? Ahoj, to som ja, Matúš. Ahoj, Matúš. Čau, Matúš. Ja som inžinier Vagimír a tuto vedľa mňa sedí môj kolega docent Hormón. Počúvaš novú reláciu Kefan, kde sa budeme baviť o sexe, o sexuálnych témach rôznych. Dúfam, že sa nehanbíš rozprávať o sexe. Nie. Ináč by si nám asi ani nezavolal, že? Asi nie. A počúvaš nás od začiatku? No, skoro od začiatku. Tak vieš, aká je dnešná téma, o čom sa bavíme. Bavíme sa o tom, že či je vlastne na Slovensku, či je tá otázka o tom sexe preberaná, či je
či sa otvorene bavíme všetci Slováci o sexe, či sa nehambíme na tú tému sexu, alebo či je to nedostatočné, či je dosť, či sa dosť hovorí v médiách o sexe, alebo nie, čo si ty myslíš o tom? No ja si myslím, že médiá sú plné sexu, ako stačí si otvoriť iba nejaký časopis, nie, napríklad polonáhé. Ja tak myslíš, aha. Sexu je tam dosť. Ale či sa to tam rozoberajú, vieš, tie otázky, ja neviem, ty si s kamarátmi určite povieš, vyspí sa s frajerkou, s kamarátmi to rozobereš, alebo s ňou to rozobereš, čo tam bolo zle, čo sa vám páčilo, čo sa vám nepáčilo, čo bude na budúce, čo by ste mali zmeniť. Vieš, to v tých časopisoch asi nie je, myslíš, že je? No to tam nie je, keď to berieš takto, tak to určite tam nie je. Takže hovoríš chýba niečo pre tých starších. No, tak nevie, ako ešte som nepátral, hej, ak sa mám priznať. Bravo si už dočítal, tam ako si prišiel opadenstvo, toto, tieto témy, tie už sú vyčerpané, ne, to už máme všetci za sebou. Teraz si na úrovni Playboya? Tak niekde okolo Hustlera. Okolo Hustlera, tak ty si už pokročili potom. Hej. A máš aj priateľku? Áno, akurát sedí vedľa mňa. Aha, takže... Vy ste to práve robili zrejme, pred chvíľou. Nie. Alebo to budete robiť inšpirovaný touto našou reláciou Kefan, lebo do Kefanu volajú len sami... Skúsení. Zamilovaní a skúsení. Kefania. Áno, budem to robiť určite. Tvoje obľúbené polohy? Tak, moje obľúbené polohy, dievča hore. Takže mŕtvý šváb. On je mŕtvý šváb a ona áno. A teda chceli čo montovať to. Tak ty sa tak rád ulievaš trošku. On sa rád pozerá. No ako, keď máš peknú frajerku, tak už niekedy len to, že vidíš, aký matroš je vlastne na tebe, tak to je dosť zrušujúce. Tak nemusíš dávať na hlavu veľký Playboy. Plagát z Playboy. Pekná frajerka. Je to šmak, no tak... A rozmýšľali ste aj trošku sprestriť váš sexuálny život, napríklad pribrať si ďalšiu partnerku, partnera? Pribrať si ďalšieho partnerku, to je už taký dosť extrém. Ako dlho ste spolu, podľa toho zrejme? Takže po 6 rokoch podľa mňa ešte nie je všetko vyčerpané. Aha. Niekto to vyčerpá za jednu noc, že? Keď sa natrafí. Takže tu skúšate potom stále nové a nové vecičky. Hej. Nemáte žiadne tabu, o všetkom sa bavíte, otvorene. Jasné, keď niekde niečo začujeme, tak možno nejaká chvíľka je tam, že takéto najprv to váhanie, že niečo som tu začula, že túto a takto, keď sa toto a tam, túto stlačí tento gombík, že vraj, niečo sa udeje, tak... Tak sa jej oči prevrátia dozadu, že? Tak. Áno, tak sa chvíľku nad tým zamýšľame a potom to je dobré, no tak... Ja takže nie ste ešte na také úrovni ako naša Laura, ale tak malý bičík poteší. Takže ty vlastne viacej s frajerkou rozoberáš ten sex jak s kamarátmi, čo? S kamarátmi, vieš, tam je málo kedy nejak veľa pravdy v tom. Aha, jasné. Myslíš, že kamaráti to je také Andersen niečo okolo toho? Tam je superlatíva a niečo tie prifarbíš. Vyšalanie, my podľa mňa nie sme takí otvorení, že teraz zoberiem to od piky a... A teraz by som mal na teba takú otázku. Ak by sme chceli hovoriť s tvojou frajerkou, dáš nám ju k telefónu? Láko, chceš pokecať? No, opýtať sa je, že ona má aký názor, vieš, na tieto veci. Či súhlasí úplne so všetkým, čo si nám tu povedal do eteru? Súhlasí so všetkým, čo som tu povedal. A hovorí, že áno, súhlasí. Áno, kýve hlavou, že súhlasí, dobre. Ale slúcha... Plochy bičík by chcela. Jasné. Ešte nemáte v zbierke plochy bičík. Nie, ale už máme všeličo, hej? Pútka, sú tam pútka. Tiež také tie blbostičky, čo barzde na národky sa pritrafia. Niekto ti daruje to, niekto ono. Tak to je, samozrejme. To má podľa mňa každý vo výbave. Tak tulipáne nohavičky z pumpy, poznáme. Tak to si teraz veľmi dobre urobil, že si zavolal do relácie Kefan, lebo každý, kto sa nám sem dovolá, alebo kto nám zavolá, dostane od fanrádia erotický darček. A my tu máme aj nejaké bičiky, nie sú moc ploché, ale máme tu taký kožený, celkom zaujímavý bičík. Laura hovorí, že to je vynikajúci nástroj, takže ja by som ti to poslal, zostan na linke, nadiktuješ nám adresu a my ti to poštou posielame. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám zavolal. Ďakujeme ti. Majte sa pekne. Ahoj, čauko. Čau. Haló, máme niekoho na linke? Dobrý večer, to je Martina. Ahoj Martinka, vieš do akej relácie si sa dovolala? Áno, vieš do akej relácie si sa dovolala. Takže vieš, že volá sa to relácia Kefan a rozprávame sa o sexe na Slovensku, či je dostatočne... Preferovaný sex. Na Slovensku, na verejnosti, či sa o tom hovorí, či sa ľudia nehambia hovoriť otvorene o sexe. Ako je to v tvojom prípade? Takže v mojom prípade je to tak, že myslím si, že som dosť otvorená tejto téme,
Ale stretla som všade si otvorená. Postaviu? Tejto téme rozprávať o tom. Otvorenie o sexe a všetko, čo s tým súvisí. Ale stretla som to, že s takým prípadmi veľa z mojich známych má určite zábrany rozprávať otvorene o takýchto súkromných veciach. A zábrany majú chalani alebo baby viac? Po väčšine sú to dievčatá. A ohľadom, jakých vecí majú zábrany? Sú to nejaké špecifické veci, alebo globálne o sexe majú zábrany? Špecifické veci hlavne, ale stretla som sa napríklad s jedným prípadom, že chlapec mal zábrany rozprávať celkovo o sexe. Takže urobili ste to a po sexe ste si to chceli rozobrať, že aké to bolo, čo sa ti páčilo, čo sa ti nepáčilo, nechcel sa o tom. On bol zakriknutý hneď. On bol zakriknutý. Áno, úplne mimo, začali o niečom úplne inom rozprávať. Chytil tiky nejaké. No niečo v takom zmysle. Čo si myslíš, že to výchovou, alebo je to takto zaužívané na Slovensku, alebo... Je to určite výchovou. Je to výchovou. Je to tým, ako rodičia už vlastne tej puberty pristupujú k tým vlastne mladým ľuďom a či sa s nimi o tom otvorene rozprávajú alebo im hovoria, nie, to je zlé a to nemôžeš, to môžeš až ja neviem kedy, v koľkých rokoch. Takže ty si za to, aby sa viacej o tom hovorilo verejne, v médiách o sexe, aby sa ľudia nebáli o tom hovoriť otvorene. Áno, samozrejme, pretože v podstate všetci v tom žijeme, je to veľmi príjemné spestrenie s nikým života a inak by sme tu nikto neboli, keby nebol ten sex. Ale také konkrétnejšie veci rozoberáš s kamarátkami, skôr si myslím, nie s kamarátmi, nemyslíš? Áno, samozrejme baví, keď si sadnú a začnú kecať. Tak o čom sa radi bavíte? Úplne všetko. O čom sa radi bavíte? Pikošky nám povedz nejaké. Akého ho má? A čo si myslíš? Záleží na tej veľkosti alebo nezáleží? To sme chceli preberať. Toto nás zaujíma najviac. To nás zaujíma, či máme šancu. Všade sa o tom píše, že nezáleží, ale záleží, povedz nám. Záleží, veľmi záleží na veľkosti naozaj. A na hrúbke? Ktorá na vás povie, že nie. Tak klame. Klame. Ako samozrejme, dá sa to kadejako prispôsobiť. Ruka, rukatá. Jednému aj druhému to robilo fajn, ale ten prvý pocit, že fú, keď zrazu zadáte toho chlapa a nič tam nie je, je taký dosť šok, samozrejme. Aj. Zažila si to už niekedy? Keď mám byť úplne, nie. Vždy si som mala asi to šťastie, že to bolo v normále, bolo to fajn. Máš priateľa? Momentálne mám priateľa, áno. A normálne vám to v klape všetko funguje? Stačí ti? Ten je vyzbrojený tak si, ak si predstavovala, hej? Je to tak, ako to má byť, no. Trikrát denne? Na očnom poriadku, áno, áno. Tak to je super, tak potom nepotrebuješ žiadne bokovky. Nie, nepotrebujem. A s ním rozoberáš, čo v tom sexe by ste mali zmeniť, vylepšiť, alebo tak? Keď sa dva ľudia o tom nerozprávajú, tak potom im ten sex ani to nemôže fungovať a klapať, lebo nie každý má rád rovnaké veci, takže... A u vás praktizujete všetky sexuálne polohy? Samozrejme, áno. Keď nič vám není cudzie? Už aj nejaké skúsenosti za sebou. A voľakú treťu, alebo treťu by ste nechceli pribrať? Máme tu takú telefonickú lávu. Alebo už to máte za sebou. Alebo to už máte za sebou, že ste už postúpili do vyššieho levelu? Už sme postúpili do vyššieho levelu. Ale bez straty desiatky ste sa dostali. A čo to bolo, chlap alebo žena? Bol to chlap s ženou. Aha, takže ste to robili do štvorky dokonca. Áno, do štvorky. A? Skúsenosť to bola? Pozitívna? No, bolo to také o niečom inom, bolo to iné, bolo to určite zaujímavé, ale myslím si, že to nemusí mať pravidelne. Takže nebude sa to opakovať asi zrejme. Alebo len tak občas, ako na sprestrenie. Záleží to od situácie, takže keď bude na to príležitosť a bude na to chuť, tak určite si to rada zopakujem. A pomôcky používame nejaké? Alebo stále ste pri tom klasickom? Používa som pre mňa pomôcky, doba postúpila, takže sú bežne dostať. Samozrejme, vyšlo to ani nás a obyčajný klasický sex bez tých pomôcok asi bol takýto schádny, takže treba sa nejak tak oživiť, pestriť. To nechávaš na 80. roky, ten obyčajný sex, hej? Áno. A tvoja obľúbená pomôcka? Obľúbená pomôcka... Asi najskôr to klasický vibrátor. Lebo vieš, každý, kto sa nám dovolá do relácie, dostane darček od fanrádia. My tu máme rôzne vibrátory, rôznej veľkosti. Análne, vaginálne. A môžem vybrať aj veľkosť? Môže si vybrať aj veľkosť, aj farbu. Takže tvoja obľúbená miera, keď už hovoríš, že si na tie väčšie? No, tak nemusí to byť zase nejaký obor strašný. Taký nejaký 25 asi. A
poprosila by som, že či nemáte taký vibrátor. Kombinovaný aj s análnym? Áno, kombinovaný. Máme kombinovaný s análnym. A farbu nám ešte povedz, máme taký svetelkujúci, fosforeskujúci, chceš radšej ten? Ten fosforový by bol fajn. Takže dvojranovku priposielame, zostan na linke, necháš nám adresu a my ti pošleme tento kombinovaný vibrátor na tvoju adresu. Ďakujeme veľmi pekne, díky, že si nám dovolala. Ďakujeme veľmi pekne. Čauko. Ahoj, ahoj. Ahoj. Milí poslucháči, tu je relácia Kefan, kde sa rozprávame o tom, či sa dostatočne veľa rozprávame o tom, či sa dostatočne veľa rozprávame o sexe na Slovensku. Máme nejaké poslucháča na linke? Čaute, uchyláci. Ahoj, ahoj. Tak ja som Ing Vagimír, Ingve, a vedľa mňa tu sedí docent Hormón Doc H. Koho máme na linke? No, ja ešte si budem musieť vymyslieť nejakú prezivku, ale zatiaľ som Pietro... Začí povedať priezvisko. Som zatiaľ Pietro Dis. No, tak ahoj, Pietro, odkiaľ nám voláš? Volám vám z východu republiky. To znamená z Medzilaboriec? Nie, až tak ďaleko. Až nie, divoký, taký divoký východ nie. Nie, tam je kraj na lietajúci nožíkov, ja som v hlavnom city Maďarov na Slovensku. Tá nie, ty v Košicoch, tá nie? No, tá v Košicoch, tá v Košicoch, tá to, tá poutoríme, tá to, nie? A čo vy tam v Košiciach, hovoríte o sexe, alebo je to vyslovené tabu? No, tak ako neviem ako vy, ale my to skôr robíme a potom o tom hovoríme. A najprv... tak, to je dobre. Takže najprv prax a potom teória. No tak nedá sa o niečom rozprávať, čo nevyskúšaš. Áno, bez hlavo idete do toho a potom si to preberete, že vlastne kurník, čo som spravil. No, akože najradšej sme teď to bez následkov a výsledkov, čo sme spravili, ale... Takže ty nie si hamblivý, normálne otvorene sa rozprávaš o sexe s partnerkou, s kamarátkami, aj s kamarátmi, aj s rodičmi, so všetkým. Není ti to... Není ti to... No, cudzie. Som sa otvorene bavil o sexe so všetkými kamarátkami, aj kamarátmi, a teraz sa bavím už akože už iba s priateľkou. Za rodičmi nechodí sa poradiť, za mamou ešte, alebo tak? No, už som vyrástol v tom dobe, keď som potreboval technickú pomoc. Koľko máš rokov? No, už sa to blíži niečo cez Kristove roky. Tak ty si už taký skúsený, Kefan. Koľko si mal partnerok? Ty si taký skúsený, povedz nám. Tak približne. No, akože, aby som bol úprimný, nikdy som to nerád. Ale tak vieš, že menej ako 100, viac ako 200. No, to akože, myslím, že to... prvej desiatky by som sa dostal. Tak potom ty máš dobré meno v Košiciach medzi babami. No, už som rád, keď už ma nepoznajú. Teda som sestri tých sestier, ktoré som poznal ja. A jaký je tvoj sexuálny ideál, keď už hovoríme o ženách? Podľa môjho názoru sexuálny ideál neexistuje, pretože každá jedna žena má v sebe niečo, čo keď nedokážeš vyžmýkať, tak je to vlastne v danej chvíli ten ideál. Takže bereš všetko rád radom. Nie, ako zase tak nie, tak ako samozrejme všetky, čo majú viac ako 150 cm. No, takže a pod 50 kg asi, že tak? Áno, tak. Do 50 kg za to dá, jasné. Priateľko máš, ako si nám spomínal, čo hovoríš na neveru? No, by som to povedal, že niekedy mi nevera cudzia nebola, ale teraz chvála pánu Bohu, aby si to povedal, už mi cudzia je. Sa ti odcudzila, hej, za tie roky? Áno, odcudzila, áno. Teraz sekáš dobrotu. A s priateľkou ti to klape? Áno, ako ste to správne povedali, kolegovia, sekám dobrotu. A není priateľka vedľa teba náhodou, že si taký dobrý dneska? Nie, pustilo som ju potom vedľa. Takže si spokojný s priateľkou. A že máš rád, keď je frajerka perfektne oblečená, máš rád, keď má voľaké erotické spodné prádlo, alebo... Taký idol, jak by si si predstavoval svoj sexuálny. Mám ho akurát pre sebou, ten svoj sexuálny. No tak nám ho opíš nám ho, nieko, všetci si ho budeme predstavovať. Áno, takže... Z hora začne. Z hora začínam, práve mi ukazuješ, že nesmiem zabudnúť, upozorniť. Takže jej vaky sú ozaj ako najlepšie vybaveného luxusného Mercedesu, nejakého SKV. Airbagy sú tam, áno. Áno, airbagov je vybavená ozaj, takže strašne rád... padám do jezda chytíš. Sú to klasiky alebo voľaké umeliny? Nie, absolútne naturálne. Naturál? Trojky? A vyššie? 4 a vyššie. 4 a vyššie, to už je auto vo výbave, to už sú 4 airbagy, to už je silná výbava. No? To je akože jedno, absolútne, akože vo full výbave je tam. Blond, čierna, povedz. Blond, naturál blond, ozaj žiadna farba. Mm-hmm. Dole bobor, je tam bobor, není bobor, keď je blondína? Nie, bobrík ani margaretka, nič. Ani margaretka, pod pazuchou samozrejme nič není, dúfam, žiadny kvetinač. Nie, žiadna mačka tam na mňa nemňa. Úplne novorodeniatko. A ladulinke. A výška? Výška,
do tých 177 alebo 178. Tak modelka sa nám tam zrodila nejaká, modelka. Áno, áno, dlho som hľadal, až nakoniec som to objavil. Nezavoláš nám ju k telefónu, nech aj ona povie niečo o tebe? To my to máme rozdelené, takže ja rozprávam. A ona ti robí zatiaľ niečo, tak už nám je to jasné teraz, preto sa smeješ stále do toho. No a čo by to také Falínovia, vy mi niečo povedzte, čo tam dobré u vás na západe? Tak je to taká nová relácia, vieš, aby sme trošku rozšírili sexuálny obzor na Slovensku, aby ľudia o tom viacej hovorili otvorene. Tvoj pracovník, som už dlho nestretol, posledne pred 13 rokov. No, tak vidíš, vyvíjame sa trošku. Všetko dobre sa vracia, tak. Všetko dobre sa vracia. Áno, samozrejme, nemocnica sa nám vrátil, tak prečo by sa nám tu nevrátil. Tak ďakujeme ti veľmi pekne, že si nám zavolal takto neskoro. To by ste už mali spinkať spoločne po dobre vykonanej práci. Pozdravuj priateľku, sme strašne radi. A ešte zostaň na linke na chvíľu, lebo každý, kto sa nám dovolal do tejto relácie, dostane darček od Fanrada. Máme tu rôzne erotické pomôcky, vibrátory, umelé vagíny, lubrikačné gely. Fan vibrátor, vyštúci, prosím. Jaký fan vibrátor? Nejaký fan vibrátor, ktorý keď zapnem, tak miesto toho, aby vibroval, tak sa automaticky naladilo fan rádio. Bude spievať, počkaj, bude spievať. My ti pošleme vibrátor tvaru rádia. Gramofón. Poprosil by som s teleskopickou antenkou. Jasne. Nechceš konkurenciu, hovoríš. OK, takže zostaň na linke, nadiktuješ nám adresu a my ti už pošleme nejakú takúto erotickú pomôcku. Ďakujeme ti ešte raz veľmi pekne, že si nám zavolal. Prajme ti pekný večer. Čauko, maj sa. Majte sa krásne, majte sa. Ahoj, čau, čau. Čau. Ešte stále platí, že nám môžete posielať svoje príspevky, postrehy, nápady alebo návrhy na témy na kefan@fanradio.sk, to je mailová adresa 0904 14 14 12 heslom kefun, pauza, potom už píšete text, to je naša SMS brána, povedzme taká jednoduchšia záležitosť. Chalani, prišlo niekoľko mailov, také, že typu, že je to celkom sranda, že je to zábavné, že akým spôsobom sa krotíme, aby sme nešli až za nejakú hranu. Tak my sa nekrotíme, my hovoríme, čo je realita. Podľa skúseností vlastne. Jasné, s tými ľuďmi sa rozprávame veľmi otvorene. Taká otázka, aké témy budete preberať do budúcna? To sme už tak trošku zodpovedali vlastne aj v úvode relácie, ale tak môžeme aspoň námatkovo, ja neviem, 5, 6, 10 nejakých tém, o ktorých bude reč. Sex na pracovisku. Sex s cudzincom. Ako som prišiel o poctivosť, o panictvo. Dovolenka. Erotické pomôcky, letné lásky. Samozrejme. Silikóny. Úchylky. Skupinový sex. Finger party. Sex s obľúbeným domácim zvieraťom. Ale tak tam možno až nepôjdeme. No, čím začneme? Dalmatincami. Dobre. A prišiel aj taký mail, napríklad to, že to bude trápne, som tušila, ale že to bude natoľko nechutné a neinteligentné, to je vrchol. Tak my môžeme navrhnúť, aby si naladila veľkú inú stanicu, respektíve nech si to robí sama. A prečo nás počúva? Áno, toto je dôležité, tešíme sa, že nás počúvate napriek tomu. No, ja neviem, tých názorov určite bude celé široké spektrum na reláciu s názvom Kefan. Je to, ešte raz dôrazňujem, je to taký experiment, je to pokus, neobvyklý v slovenskom éteri. Ako to dopadne, uvidíme sami. My sa zatiaľ tak trošku dobre bavíme. No, myslím si, že ľudia sú zvedaví a radi si vypočujú rôzne historky, rôzne príbehy. Áno, a na druhej strane opäť môžeme zopakovať to, čo tu už dnes raz takisto padlo. To znamená, že existujú povedzme aj v televíziách erotické relácie, kde chodia odborníci, kde tí ľudia debatujú s urológmi a neviem s tým. Odborníčky krásne. Sme krásne. Odborníci z praxe, nebudeme tam miešať žiadnu vedu. A volajú takisto ľudia z praxe. Nezavolal dnes nikto, mám taký pocit, že by chcel vedieť, že kam s tým. Že by teda nevedel, ako sa veci majú. Tak verme, že do budúcna to pobeží takisto. Dobre. Fajn, to bol v podstate posledný vstup. Už si zahráme len záverečnú poslednú pesničku v rámci dnešného Kefanu a budeme sa na vás tešiť aj na budúci týždeň. Pozdravuje vás. Teraz neviem, ktorý ste doktor, ktorý ste inžinier, ale isté je, že jeden z vás je hormón a jeden z vás má prezývku Vagimír. Všetko to mixoval Bajko a od mikrofónu vás pozdravuje takisto Marcel. Majte sa pekne. Kefan, o týždeň. Čau. Čaute. Čau.